Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Full Stack Slovensky. V minulej lekcii sme sa začali venovať udalostiam. Možno, že ste všimli, že na rozdiel od toho, keď máme server, tak tu sme vyslali jednu udalosť sme prijali a program sa ukončil. Teraz to robíme tak, aby náš program sa neukončil, aby vysielanie udalosti bolo opakované. Otvorím si môj terminál Hyper, kde sa presuniem do priečinku plný zásobník, kde si spustím Visual Studio Code. Ako vždy tu vymažem svoj kód, mohol by som minimálne prvé dva riadky nechať, ale riadím sa tým, že opakovanie je otec múdrosti, takže vytvorím si konštruktor, vysielač udalostí. Vyžiadam si vstavaný modul menom udalosti. A tento vstavaný modul má konštruktor, ktorý hneď na ďalšom riadku použijem na vytvorenie objektu tejto triedy. Vysielač udalosti, nazvem ho vysielač a bude to nový objekt vysielač udalosti. Tento raz budem vysielať tú udalosť opakovane. Udalosť bude mať názov Brechod. Ten Brechod psa nás počase omrzí, tak ho budeme chcieť zastaviť. Takže máme meno udalosti a teraz callback. Minulé lekcie sme tu mali šipkovú funkciu. Tento raz napíšem iba konzole log. Možno, že ste prekvapení z tejto syntaxe. Nepíšem nič, čo mám vytlačiť, ale je to tak, vždy keď máme nejakú udalosť, máme meno udalosti a potom tú funkciu nevoláme. Máme len názov tej udalosti. No a máme iba názov callbacku, názov funkcie. Samotnú funkciu nevoláme. No a tu máme metódu log, tú metódu nevoláme. Keď tá udalosť prechod nastane, tak sa do tej konzoly a do jej metódy log pošle ten brechod, ktorý za chvíľu spustím. Budem ho spúšťať každú pol sekundu. Takže musím tu mať tú funkciu. Použijem šipkovú funkciu. A ako som povedal, každú pol sekundu. No a takže vysielač bude emitovať udalosť brechod. No a ten brechod bude vyzerať nasledovne. Bude tam nejaká psia hlava. Ahau. Veľmi zúrivý brechod. No a samozrejme, že nás to prestane počase baviť, tak ten ovládač udalosti, ktorý sme nastavili na riadku 3, musíme odstrániť. Takže nastavíme set timeout. Odstraníme to po 5 sekundách, takže tam dáme 5000 milisekúnd. No a bude tu teda funkcia, ktorá sa zavolá od tých 5 sekúnd vysielač a vysielač má metódu odstráň poslucháča a tu musíme dať presne to, čo sme používali, keď sme toho poslucháča vytvárali. Takže musíme tam dať meno udalosti, prechod a musíme tam dať aj callback.
teda ten zvláštny logovací zápis. Malo by to byť, uvidím, či som neurobil nejakú chybu. Takže spustím si program node.ca. Malo by to 10 krát zahaukať a potom sa to zastaví 2, 4, 6, 8, 9. A začína to po pol sekunde, nie od 0, od sekundy 0. A vidíme, že už sme odstranili poslucháč udalosti, ale udalosť sa stále vysiela, stále sa program neukončil. Lúčim sa s vami.